Dobrý deň, John. Už sa ti to pomaly blíži. Máš to za pár. Čo si želáš na poslednú večeru? Zoženieme ti, čo len budeš chcieť. Dal by som si mäso so zemiakmi a šťahou a okru a možno krajc z toho dobrého chlebíka, ktorý pečie vaša žena, ak by sa jej chcelo. A mám ti zavolať kňaza, aby si sa pomodlil? Kňaza nechcem. Pomodlite sa vy, keď chcete. Mohol by som, keby k tomu došlo. John, chcem sa ťa spýtať niečo veľmi dôležité. Viem, čo chcete, ale nemusíte. Nie, musím. Musím to povedať. John, povedz, čo mám urobiť. Chceš, aby som ťa odtiaľto dostal? Chceš niekam ujsť? Aspoň sa o to pokúsiť. Prečo by ste robili takú hlúposť? V deň posledného súdu, keď budem stáť pred Bohom a on sa ma spýta, prečo? Prečo som zabil jeden z jeho veľkých zázrakov? Čo mu na to odpoviem? Že som musel. Že to bola moja práca. Poviete pánovi, že ste mi spravili láskavosť. Viem, že vás to trápi a bolí. Cítim to z vás. No nechajte to tak. Chcem to už mať za sebou. Som už unavený. Nevládzem už chodiť z miesta na miesto sám ako prst. Nikdy som nemal blízkeho kamaráta, ktorý by mi povedal, kam ideme, odkiaľ a prečo. Nevládzem sa už pozerať, akí sú ľudia na seba zlí. Nevládzem už znášať bolesť, ktorú deň čo deň cítim a počujem na tomto svete. Je toho priveľa. Ako by mi niekto vrážal do hlavy kúsky črepín. Rozumiete mi? Áno, myslím, že áno, John. Čím by sme ti mohli urobiť radosť, John? Nemáš nejaké želanie? Ešte som nebol nikdy v kine.